Takže čaute ľudia, dneska si ideme zahrať Rivals a pôjdeme nagrandiť 100 kľúčov a ešte si zahráme nejaké duely. Takže pôjdeme si teraz zahrať proti nejakému random typkovi, napríklad proti tomuto. Proti tomuto typkovi by sme mohli vyhrať a možno aj vyhráme. No dobre, tak máme splash, ale tak skúsime, toto je môj sniper, handgun, knife, warhorn je moja najobľúbenejšia kombo, takže my sme to skúsili. Skúsim dať common no scope. Ty kokos, to som dal poprvýkrát v svojom živote no scope. Dobre, takže zabil ma, škoda. No dobre, ale teraz skúsime si, že toto. Skúsime teraz ísť z boku a tak ho zabiť. Alebo z ktorou knajfu? Nie. Počkáme si na to. Yes, to som kill, dobre. Dajte like a odber a zvonček, aby vám prichádzali videá všetky, ktoré budem vydávať. Nie, zapomá. No, ďalšie video bude z Blockstrike by som chcel spraviť, lebo teraz to tak hrávam, niečo potom ako Counter-Strike, ale nie, že to je lepšie, ale Counter-Strike 2 je aj v Robloxe. Je to Blockstrike je také, že podobnejšie viac ako reálne Counter-Strike. Že tam máš aj tie skiny na tie zbrania také. A chcel by som spraviť ešte rankedu, že budeme grandiť goldenko. Teraz je akurát 23:20 a zrovna teraz, keď som chorý, tak ešte som není unavený, tak to idem comebacknúť a idem to natáčať, ako. Nemám čo robiť, ako. To je to najhoršie, že nemám čo robiť. Tak to musím dabovať, lebo keď natáčam, tak mi to nedáva ten zvuk a mi to ako dáva toto. To musím ako nadabovať, že mi to nerobí ten zvuk, čo ja robím. Čiže to dabujem teraz. Skúsime tento duel vyhrať a ideme na to. Yes, kamo. Tak deal, toto je najlepšie, čo môžem byť. Poďme si otvoriť Wrebobox jednotku. Rovno sa pozrieme, že čo mi padne. Bo ja to nechcem pozerať. Wreb, aký mi padnú. Ten sa mi moc nepáči. Radšej si dám tie random. Dobre. Za chvíľku budem mať počítač, takže to už bude lepšie. A teraz ešte ten finisher otvorím. Na uzinu mi padnú freeze. Nie je to nejak dobré ani to. Nechám proste random. No Davida. Za chvíľku, 95 stále. Tak skúsim to proti tomuto typkovi. Jak to, že má taký veľký strike? Jak to, že má 328 a má taký veľký strike? Snad nejde, nie? Čo? Na tom som minul toľko peniazí, keď má key snipu. Kámo. To by som mi tak nechcel robiť. No teda kupovať a minúť toľko peniazí. No dobre. Toto asi prehrám.
No prehrám, no. To nedám ani jeden kill, kámo. Proti tomu takto dobrému typkovi. Videl som hral proti takému typkovi raz. Mal level 300 a som na ním vyhral. Mal strike 0. Tak ja neviem, jak to hovorím. Prečo nezakázali jeky? Mohli ich zakázať, akože by nemohli cheatovať, to by bolo to najlepšie. Lebo to sa mi vôbec v tej hre nepáči. No, nejde si hrať, veď to už sa neoplatí. Proti tejto typky by som mohol vyhrať. Boď, arenu, yes. Sniper, handgun, knife, barhol. Ja mám len na handgunu skill. A chcem si kúpiť skin casey teraz. RPG, okej. No, ešte ťa ľahšie zabijem. Takže toto bude asi nie. Toto nebude posledná. Ja neviem, či toto bude posledná hra, ale asi nie ešte. Takže ty ideš k snajpu. OK. Ja som teraz sniper, handgun, knife. Nie, knife, jump pad. Ja skúsim tento skill. No, dobre. A tak dáme knife. Dobre, takže ja neviem, čo mám o ňom v tom videu popravde hovoriť. Dobre, takže teraz skúsim ten trik. A že či to vyjde. Nevyšlo. Nevadí. A kde je tá typka? Je tam je. 50? 50? A tak ona mi dá... Čo? Ona mi dala 50-ku. Nechápem, jak mohla vyhrať, keď ona je extrémne slabá. Po tejto hre by som mohol mať, že level 96. Teoreticky. Skúsim to zachrániť ešte knifou, ale či to vyjde, tak neviem. Ale to by mohlo výsť. Ukáž. Ne, ona ma zabije. No tak, no, čo sa dá robiť. Teraz idem tryhard mod. Teraz ma už ani raz nezabije. Sniper, handgun, knife, barhor, dávam si to. Dobre, teraz ma na 100% nezabije. Toto je až moc easy. Keď si dám teraz tryhard mod. Ja potom ešte natočím nejaké videjko, ale toto videjko vyjde ale až zajtra. Takže dneska to dabujem. Takže zajtra o 10:00 to vyjde, alebo aj skôršie. Takže to bude dobré. A mohli by sme nagrandiť aj tie zlianutia. A poďme to dať ešte. Skúsim dávať backstep. Jo, tak to bol dobrý backstep. No, teraz som vyhrala, mám level 96. Jo, kámo, jo. 96 level. Yes. 101 kľúčov mám. Idem ešte proti tomuto typkovi, level 101. Poď, kámo, poď, typeček. Poď. Toto bude asi posledná hra, no. Dajme arénu, no. Vy ste už hrali ten sandbox, tú experimentálnu mapu. A ja som ju hrala, to je taká, že mid mapa. Mne sa že vôbec nepáči tá mapa. Ja mám, že 2 skiny. Knife only, OK. Ja ho dám iba knifeou. Možno. No, toto ho dám, lebo on tam mapkuje. OK. Takže... Dobre, takže teraz som vyhral. A je to zatiaľ 1-0, takže zapne ten barhor. On ide prečo snajpu?
nedohodli jsme se na něčem jenom náhodou. OK, tak on má knajfu. Nevím. Čo? Come on. Kde je ten typek? On je Baxter, no samozrejme. Za mým Baxter. No čo, už sa dá robiť. Poďme to, prečo? No dobre. Dobre, dajme. Poďme mu dať Baxter server restart. Ja nechápem, prečo to robia vôbec. Čo to je vôbec? Ja neviem, čo to je. Ja vždycky, keď hrám, tak mi sa to stane a ja neviem, čo je s tým. Takže toto, teraz to, no už to lívnem, ale až tak, keď to bude tak na 25, to lívnem. No, už to lívnem, dobré. A zase sa pripojím. Poď. A toto už asi bude taký koniec, no. No. A tak to je pre toto video všetko. Nezabudnite dať like a odber a dajte si ma za frenda. Takže čus.